Máte dosť blbých rečí v práci, v škole a ani doma vám nikto nedá pokoj. Je tu Ísť do Kokotán. Výživový doplnok pre náročné dni. Odkedy beriem Ísť do Kokotán, môj život je jedna rozprávka. Váš syn je nezadateľný! Samé peťky a hrozí mu vyhodenie zo školy! No, aspoň sa nespráva jak 50 rokov nevytrtkaná p***a. Čo prosím? Ísť do Kokotán. Práca v kancelárii ma vyčerpávala. Otravní kolegovia, šéf idiot. No Ísť do Kokotán zmenil môj život k lepšiemu. No čo je? Počúvaj ma sem, ty buze, jebtý, živý potrat, zezmi, jebtej takú p***anú robotu! Vy máte ale drzosť! A poriadne gule. Ste povýšení. Ísť do Kokotán užíva aj 9 z 10 lekárov. Pán doktor, často ma pichá tu, pri srdci. A čo ja s tým? Voľnopredajný liek Ísť do Kokotán dostupný vo vašej lekárni. Ísť do Kokotán. Pre lepší deň. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.